na budúce si radšej vezmi rebrík, stoličky bývajú nebezpečné. Ďakujem za radu. A čo je? Prišiel si sa rozlúčiť? Nie, prišiel som sa ospravedlniť. Ľudia sa zvyčajne ospravedlňujú, ak ich niečo mrzí. Ale to nie je tvoj prípad. Dobre, pozri, ja viem, že sa hneváš. Ja? Prosím ťa, prečo by som sa mala? No tak ma vypočuj do čerta. Farári by nemali používať takéto slova. Prišiel som povedať... To je veľmi milé od teba. Ale mohol si to pokojne vyriešiť nejakým mailom alebo listom z Afriky. Ale Ivánka, dobre, ja viem, že som bol hrozný, prepáč, ale ja som ti iba prišiel poďakovať, že vďaka tebe zostávam v Krivom. Áno, zostávam v Krivom a zariadila si to ty. Ďakujem. Zostávaš v Krivom? No a ak sa to tak dá povedať, tak natrvalo. Hura, čo mám teraz, skákať od radosti? No tak to už záleží na tebe. Ja iba som chcel, aby si vedela, že si prvý človek, ktorému to hovorím. To je zvláštne hovoriť to niekomu, kto pre teba nič neznamená. Prosím? Včera si mi to jasne povedal. Ivanka, nehovor tak, dobre, vieš, ako mi na tebe záleží, veď ty si tu jediná moja priateľka. Priateľka? Nechcel si náhodou povedať upratovačka? Ivanka... Aj keď s upratovaním fary som už aj tak skončila. Ale, no tak... Bohuž! Ja už s tebou nechcem mať nič spoločné. Otec Bohuž, práve teraz vás potrebujem. Povedz máme, že som jej zložila mlíček, chcela piec koláč. Ó, mňam. Prerušila som niečo? Mám odísť? Nie. Čo potrebuješ?